Dnes vám ukážem, ako pečiem vajíčka v trúbe. Do silikónovej formy streknem pár kvapiek oleja na pečenie a rozotrem prstom, aby to bolo rovnomerne všade po dne. Ja dneska budem robiť 4 vajíčka. Teraz uvidíte môj super chvat jednou rukou. Vajíčka sa sami rozprestrú a potom pridám soľ a 2 z vajíčok budem mať aj okorenené a 2 nie. Takže pridám čierne korenie, pridám zmes zeleného korenia, niečo ako tymián, oregano, bazalka. Ja tu mám všetko zmiešané v jednej pyxličke a tiež mám zmes červeného korenia, tam je kurkuma, červená paprika, koriander, kmín a je to. Na trúbu mám menšiu vychytávku, dávam totiž vajíčka do studenej trúby. Keby ste ju predohriali, musíte ešte čakať 10 minút, než sa predohreje a potom 12 minút by sa piekli vajíčka. Keď ich dáte ale do studenej trúby, tak vlastne nastavíte od začiatku 16 minút a vajíčka budú za 16 minút hotové. Vajíčka nie sú ani úplne na mäkko, ani na tvrdo a vyzerajú takto krásne. Rozdeliť ich potom môžete špachtličkou alebo obracačkou, ide to veľmi ľahko. Ja osobne považujem tento spôsob prípravy vajíčok za najjednoduchší a tiež najchutnejší. Keby ste to skúsili, určite by ma zajímalo, jak vám to chutnalo.